Takže vítajte pri tomto videu, ahoj. Takže toto je nové video a dostala som nových kečupov, tak hneď vám ich ukážem. Takže boli v takejto krabici. Tak, a sú to títo dvaja. Sú veľmi pekní. Prepáčte, svieti tu trochu slnko a nevidie to moc. Tak, dostala som ich dneska. Tak. Tak vám najprv ukážem tento. Takže volá sa Natalie. Vyzerá takto. Je talentovaný HLPS. Má takéto oči, taký náhrdelník, obojok, zlatý. A telo sa jej dá otáčať rôzne do strán. Aj hlava, do bokov, dozadu a dopredu. Telo sa jej dá otáčať. Tak. Takže toto je Natalie. Takýto fialový pes. Tak ďalej tu mám takéhoto. Volá sa Star, pretože tu mám také hviezdičky. Je tu takýto pes, ktorý ako keby sedí aj leží. Je celý oranžový, má také biele brúško, tmavo-oranžové uši, je taký bledo-oranžový, telo má také hnedé, volá sa Star. Tak. Takže takto vyzerajú. Teraz k nim bol takýto letáčik. Pozrieme sa na ňo. To odložím. Tak. Čakajte. Takže takéto. To sú tu takíto hýbací. Tento je pre mňa ako keby nový, pretože som ho ešte nikde nevidela. Táto korytnačka. Tak toto vyzerá. A zozadu sú víly a taký domček. No. Tak toto je Star. A toto je Natalie. A to je asi všetko. A ešte by som vám chcela povedať, že zajtra tiež pôjdeme na nákupy, teda asi neviem. A mamina mi kúpi ešte nejakých kečupov. Alebo keď tak na taxi ich kúpim ja. No tak, týmto sa s vami lúčime. A ahoj!